Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska tu je ďalšia ochutnávka, nebo či už bude aj gambling, možno niekedy aj zvonku, uvidí sa. No nevadí, tak dneska na ochutnávku mám, je to piť. Pohár mám na to. A je to Dukloková kvapka. Keby niekto nevie, čo je kvapka, je to Duklokový, to je youtuber, je to nápoj jeho. Je to iba v Kauflande alebo ešte na nejakom e-shope. Je to 99 centov to stojí plus 15 centov, takže to máte euro 15. Čo ešte by som povedala, to je všetko. Je to taká zdravšia voda. Najprv bola voda, čo bol originál, a toto je tiež akože originál, ale je to, že už to je ochutená. Je to limetka a mango. A urobím ochutnávku a ešte tu mám jednu tiež takú vec. A to už je na jedenia, ok? A teraz, no na jedenia, ne, ale tak, hej, že barvu to má. To si to akože predtým otvoril, hej. Taká, hej, takéto niečo. Takéto, taká, je to syčený nealkoholický nápoj. Idem to ochutnať. Počkaj. Je to... No prosím, to vidno. Je to dobré. Je to jej, aby ste videli, že som to... Ja by som, že tu... Hej. Pardon. No, tí, čo majú radi veľmi sladké, asi im to nebude veľmi chutiť, a čo majú také osvežujúce, hej, také radi, tak im to asi bude chutiť. Je to také osvežujúce, je to mango a limetka. Nie je to aj sladké, je to také osvežujúce, ale je to trochu sladké, hej. Takže 9 z 10 tomu dávam, hej. A ešte dám jednu ochutnávku, už som to nechcela otvoril. A je to Kinder mliečný rez, jahoda. Mal som aj čučovetku, ale to som nedal na video, sorry. Ale je to proste jahoda. Príchuť, proste ja vám to ukážem, keď ja to otvorím. Je to taký klasický mliečný rez, len tam je proste náplň. Klasický mliečný rez, len tam je proste jahodová náplň, alebo taký džem, alebo čo to je. Keď niečo. Idem to ochutnať. Počkajte. To divadlo je stále rovnaké. Vlastne, dnes je ešte veľkolepejšie. Príďte sa presvedčiť. Predstavenie špeciálne pre vás. Čo poviete na mňa? Myslím, že ste klamár, pánu. Tak fajn, týmto sme skončili. Ďakujeme. No. Ale všetko je lepšie, než tráviť večery nad dámou s týmto zahodencom. Čo? Skvelé, budete ohromená, Nana. A teraz nekecám. Tak počúvajte. Zajtra nás čaká generálka, na ktorú OK, hodnotím to. Tak to ukážem šabal. To som tiež kúpil v Kauflande. Ja ešte som vám zabudol povedať, že čo to kúpim. Stojí to 9, ešte neviem, čo som hovoril, ale poviem to ešte raz. Stojí to 99 centov tá kvapka. Kvapka stojí 99 centov plus 15, takže euro 15. Kúpil som tam v Kauflande, to zatiaľ iba v Kauflande. Ako čo som ja zistil, akože tak zatiaľ bolo iba v Kauflande, alebo ešte na jeho e-shope, čo neviem aký je. A tomu dám 9 z 10 a tomu to dám 8,5 z 10. Je to sladké, fú, je to presladené, že strašne, nie že ako to chutí ako Kinder mliečný rez.
pardon, je to moja vôňa, ktorá je tu a robí to dým, hej, takže sorry, nevadí. Takže takéto niečo chcem povedať, Kinder mliečný jahoda je strašne dobrá, kúpil som to v Kauflande, ako aj tú kvapku. Ešte, je to strašne dobré. A bez aj z tej fľaše, aby som, alebo že toto. Sorry. Tak, isto to vlastne chuť. Ozaj zmení chuť. No, takže, mal som ich dosť. Mal som ich 4. Akože nie 4, ale vo veľkou som nakúpil. Bo to je strašne dobré. Takže tak no, toto je môj, sice som už mal jeden, aj nevadí. A ešte popri tom, neviem, či som to zobrala, je to nealkoholický, ok? Môžete to vidieť, čo na mňa kúkate, čo pochybujem, že... Ale proste môžu to deti, môžu to dospúť, to je jedno, nemôžem aj hovoriť. Proste je to nealkohol, ok? Je to normálne pič, síčený. Chuť, je to mango limetka, je to ekologické, prírodný zdroj. Tu ja mám tak, tuku to má, ako som zistil, tak tuk to má 20 štukov, hej, je to politrová fľaša alias 500 ml, hej. Energická hodnota, neviem čo to ani je, tuk je to 0 g, z toho nasýtené masné kyseliny 0 g, sacharidy to má 0,7 g, cukru, z toho cukru, nie je tam aj veľa cukru, čo som prekvapený, lebo to je fakt dobré, ako nie je to sladké, je to dobré, má 0,7 g cukru, hej, to sú výživové údaje a tieto veci, je to dobré, 9 z 10 a čo by som ešte, to je asi všetko, tak, ďalšie video sa budem snažiť gambling alebo také čo, takže to je všetko. No, dajte odber, dajte like, keď tak aj zvonček, keby ste chceli. Ďakujem vám za 141 odoberateľov, natáčam to, keď v tej dobe čo mám 141 odoberateľov, čo si vážim. A čo by som mi napovedal, asi nič, takže čau.